Čus ľudia, toto video je pre Martyho 09, ktorý v sobotu umrel. Marty bol dosť dobrý let's player a je mi veľmi ľúto, že práve on umrel, pretože je to proste prvý let's player, ktorého som našiel na YouTube, česky. Bol to môj vzor, tak ďalej, bol dobrý, ale minca má dve strany a tá druhá je to, že to zavinil sám, pretože ukradnúť otcovi auto bez vodičáka ísť na diaľnicu a pritom to ešte ísť 200 km za hodinu, ako to nejde. Proste. Je to proste veľa a nemal to robiť. Môže byť rád tam hore, že nestalo sa nič viac a že nezabil niekoho ďalšieho a tak ďalej. Veľa videí značí o tom, že on tú smrť plánoval. Pretože keď nahrával Mafiu, už neviem s kým, tak urobil presne to isté. Ukradol auto, vydúpal to čo najviac na diaľnici, na tom moste, to vydúpal úplne naplno, čo to išlo. A potom sa dal do toho bočného pruhu a tam narazil do druhého auta a zomrel. Takže je to presne to. A ešte na Facebooku ako titulnú fotku má, ako leží na volante a tak proste neviem, či to je plánované alebo nie, ale proste môže si za to sám, Marty. Ja som ťa mal rád a keď by sa to nestalo, kebyže je to iba nejaký fake alebo niečo, tiež sa pomýlili, no tak ďalej. A Marty šiel, dajme tomu, na dovolenku, alebo proste ja neviem. Budeš nám veľmi chýbať. Zabávaj tam tých v nebi svojimi let's playmi a tak ďalej, takže čaute. S Bohom, Marty. Odpočívaj v pokoji.